Vaše klientky sú pre vás dôležité. Záleží vám nielen na ich vzhľade, ale aj na ich vnútornej pohode. Pravdepodobne preto ste sa zapojili do našej kampane Krása s poslaním. Ako sme avizovali, zapojením sa do našej kampane získate i diskrétne a stručné informácie o pomoci pri domácom násilí vo forme tohto krátkeho videa. Kampaň Krása s poslaním spúšťame 25. novembra, ktorý bol Organizáciou Spojených národov vyhlásený za Medzinárodný deň za odstránenie násilia páchaného na ženách. A zároveň sa v tento deň štartuje svetová kampaň 16 dní aktivizmu proti násiliu páchanému na ženách. Násilie na ženách je najčastejším porušovaním ľudských práv na svete. Na Slovensku ho počas svojho dospelého života zažije viac ako 1/3 žien. Štatistické údaje v našej krajine naznačujú, že výskyt násilia na ženách má tendenciu sa zvyšovať. Dáta ukazujú, že v 70% prípadov ženy so skúsenosťou s násilím žijú v domácnostiach s ich deťmi. Deti, ktoré sú svedkami násilia, sú považované za obete násilia. A deti samotné to naozaj aj tak prežívajú. Ak sa vám klientka zdôverí, že blízka osoba, ktorou môže byť manžel, partner, bývalý partner, syn alebo aj dcéra, jej fyzicky, teda telesne ubližuje alebo ju bije, opakovane ju ponižuje, nadáva jej alebo jej berie financie, nedovoluje jej sa s nikým stretávať, kontroluje a prenasleduje ju, tak vedzte, že táto osoba zažíva násilie. Násilím je každá forma ubližovania, prejavu nadvlády, vyhrážania sa, zastrašovania, zneužívania moci, fyzického a sexuálneho nátlaku. Vo všeobecnosti hovoríme o fyzickom násilí, psychickom násilí, sociálnom násilí, sexuálnom alebo ekonomickom násilí. Väčšina násilia sa odohráva v blízkych vzťahoch, za zatvorenými dverami domov a bytov. Neviete si pomôcť v situácii, keď sa vám klientka o zažívanom násilí zdôverí? Vyjadrite jej podporu, napríklad slovami "to je zlá a ťažká situácia", alebo "mrzí ma, že toto zažívate, to naozaj nie je v poriadku". Povzbuďte ju. Zase môžete použiť napríklad vety "hovorte o tom s odborníkmi, neostávajte v tom sama". Alebo podobné situácie zažívajú aj iné ženy. Nezľahčujte však jej situáciu, nespochybňujte ju a neospravedlňujte násilie alebo násilníka. Ak to považujete za vhodné v danej situácii, vyjadrite, že za násilie je zodpovedný ten, kto násilie pácha, teda násilník. Žiadne správanie alebo provokácia nie sú výhovorkou pre násilie. Nedávajte tzv. Dobré rady, ako situáciu riešiť. Každá žena je v špecifickej situácii, navyše zažívať násilie v blízkych vzťahoch je veľmi náročné. Aj to, prečo žena v takomto vzťahu ostáva, má svoje dôvody. Neexistuje univerzálna rada. Miesto rád poskytnite klientke informáciu o možnostiach odbornej pomoci. Napríklad takto. Poznám organizáciu, ktorá pomáha ženám a rodinám, ktoré podobné situácie zažívajú. Pomáhajú bezplatne, na letáčiku na nich máte kontakt. Do ničoho ju však nenúte, rešpektujte jej rozhodnutia. V náručí od roku 1997 pomáhame týraným, zneužívaným a zanedbávaným deťom, týraným ženám a rodinám ohrozeným násilím. Jedno z našich 3 pracovísk, Poradenské centrum Náruč Čadca, je zamerané práve na prácu s dospelými obeťami domáceho násilia a rodinami ohrozenými násilím. Od roku 2005 naše poradenské služby využilo už viac ako 3500 osôb ohrozených násilím. Poradňa poskytuje psychologické, právne a sociálne poradenstvo. Násilie samé od seba neprestane, ba naopak časom má tendenciu sa stupňovať. V rámci kampane Krása s poslaním zdieľajte poskytnutú infografiku na vašich sociálnych sieťach a poskytnite vašim klientkám vytlačený letáčik s informáciami, kde získajú pomoc a odbornú podporu.